Imana Khelif, transka alebo muž, ktorý bije ženy na olympijských hrách v boxe. Tak predtým, ako napíšeš svoj názor do komentáru, poďme si ujasniť pár vecí. Imana sa narodila ako žena, ak ženu berieme človeka, ktorý má vagínu. Žila ako žena, športovala ako žena, cíti sa ako žena. No problém nastáva pri jej hladine testosterónu a jej chromozóne, ktorý je mužský, a to jej dáva nejaké výhody, ako je napríklad jej sila. Avšak šport nebol nikdy fér. Napríklad basketbalista je vyšší, nižší, ten vyšší má výhodu. Alebo si zoberme napríklad takú myostatinovú poruchu, ktorú mal napríklad Ronnie Coleman, a toto spôsobuje nielen u ľudí, ale napríklad aj u zvierat väčší svalový náraz. Áno, fakt je, že s určitosťou sa nedá povedať, či je to ona, alebo je to on, avšak mali by sme si uvedomiť, že ona sa takto narodila. Nie je to transka, ktorá sa pretvorila na niečo medzi a tak ďalej. Pracuje s tým, čo má, je